Deti a mladiství by mali mať cestu k alkoholu komplikovanejšiu. Pred mesiacom o tom rozhodli poslanci. A priamo v lučeneckých baroch a krčmách si to overilo viac ako 20 policajtov a colníkov. Budú tak vraj robiť pravidelne. Policajti obvodného oddelenia kriminálnej polície, mestskí policajti, psovodi a colníci kontrolovali hlavne to, či maloletí a mladiství nie sú pod vplyvom alkoholu a či sa osoby do 15 rokov nezdržiavajú tam, kde nemajú. Aj toto totiž zakazuje novela zákona platná od júna tohto roku. Osoby do 15 rokov sa nesmú zdržiavať bez dozoru svojich zákonných zástupcov po 21. hodine na verejne prístupných miestach, v ktorých sa podávajú alkoholické nápoje. Deti do 15 rokov síce polícia v baroch nenašla, 16-ročný chlapec však v prvom kontrolovanom bare nafúkal 0,36 promile. Tvrdil však, že veľa toho nevypil. A jedno pivo pre chuť. U 16-ročného chlapca bol zistený alkohol, čím sa dopustil priestupku. Čašníci nemôžu nalievať alkohol mladistvím a vek by mali skontrolovať podľa občianskeho preukazu. Polícia tak udelila pokutu aj čašničke, ktorá chlapcovi pivo načapovala. Je viac než pravdepodobné, že informácia o akcii sa rýchlo rozšírila. Preto policajti zašli aj do krčmy do nedalekej obce pri Lučenci. Hoci sa kontrolovaní mladíci tvárili nenápadne, u dvoch z nich policajti objavili sáčky s marihuanou. Ponúkol mi jeden neznámy, tak sem tam si dám mesačne 2-krát, 3-krát. Takže nie som na tom závislý. Obaja tvrdili, že marihuanu mali pre vlastnú potrebu a kúpili si ju v Lučenci. 19 a 23-ročného mladíka predviedli na políciu. Nájdené látky boli zaslané na expertízu a v tejto veci už bolo začaté trestné stíhanie. Zo strany polície bola akcia prvou od novely zákona o ochrane pred zneužívaním alkoholických nápojov. V prevencii a kontrolách budú naďalej pokračovať. Z Lučenca pre televíziu Edita Hudková.